idiot. Ja neverím, že ťa Sergej takto vytočil, veď ho poznáš. Jasné, že ma vytočil. On bude všade rozprávať, ako ma dal dolu. Ale on dal dole biskupa, to s tebou povedal, aby to lepšie znelo. Lepšie znelo? Upokoj sa. Sergejovi aj tak nikto neverí. Hovorí sa, že už ani on sám nie. Všetci vedia, že je to magor. Bože, s kým som to chodila? To sa nepočíta. To bolo na základke. Kišo. No. Ďakujem, že si ma upozornil. Že sa o mňa staráš. Jasné, takže teraz sme akože OK, hej? Samozrejme.